Chcete bývať na pokojnom malebnom vidieku v zánovnom rodinnom dome? Skrytou terasou a už s kompletne dokončenými úpravami. Okolo s peknou záhradou a všetkým, čo k nej patrí. Jednoducho prísť z práce domov a už len si užívať ten pokoj, to pohodlie, ten pravý váš rodinný život. Tak potom toto by vás mohlo zaujímať. Nech sa páči, pozerajte sa ďalej a vitajte. Malebná dedinka s názvom Kazimier. Do Trebišova tak 21 km alebo ak chcete 21 minút autom smerom na juh. V slepej ulici, kde vám popred dom prejde akurát tak sused a vaše deti sa na nej pokojne môžu bicyklovať či zahrať si hokej s kamarátmi z ulice. A kde pred domom vám veľmi jemne žblnkoce ten regulovaný malý potvočík, čo len dotvára tú úžasnú atmosféru pokojného vidieka. A tu sa nachádza krásny 5-izbový zánovný rodinný dom postavený z poctivej tehly s už dokončenými úpravami okolo neho, čo vás stojí nemalé peniaze a tu už máte hotové. Stačí sa len nasťahovať a užívať si. Dom je 5-izbový a jeho srdcom je táto veľkolepá obývačka prepojená s jedálenskou časťou a kuchyňou. Celá rodina v jeho dennej časti môže byť tak pohromade a v kontakte, čo len počiarkuje jeho útulnosť. Pri plne vybavenej kuchyni s dostatkom úložného priestoru, kam sa vám zmestí všetko, čo potrebujete. Máte aj takúto šikovnú a dobre vetranú špajzu, čo ocenia najmä gazdinky, lebo máte jednoducho všetko po ruke. Romantiku, a to nie len na Vianoce, vám vyčarí tento krb a vy s pocitom práskajúceho a plápolajúceho ohníka budete vedieť, že jednoducho tu ste naozaj doma. Vôňu čerstvého vzduchu a spev vtáčikov si asi najlepšie vychutnáte, keď sa premiestnite cez francúzske okno na vašu priestrannú a krytú terasu. Sadnete si do tohto kresla a zadívate sa do zelene svojej záhrady. Otvoríte si svoju obľúbenú knižku alebo len tak jednoducho ostanete sami so sebou a budete sa tešiť z toho, ako vám je na tomto svete krásne. Vo vašom relaxe pokojne môžete pokračovať až do neskorého večera alebo noci, lebo hneď vedľa máte spálňu, rovnako s francúzskym oknom a východom na terasu. A ešte keď sme pri tejto spálni, nájdete v nej aj celkom hlbokú stavanú skriňu, ktorá pokojne môže poslúžiť aj ako menší šatník. A keď už hovoríme o šatníkoch, tak jeden alebo taký poriadny dvojnielny máte tu na poschodí. Len sa pozrite, zmestí sa vám tu úplne všetko. A keď šatníkové dvere zatiahnete, izbu viete využiť aj ako šikovnú pracovňu, alebo už ako sa vy rozhodnete. Na poschodí máme ešte dve takto priestranné a pohodlné, až skoro apartmanové izby, kde si každý nájde to svoje súkromie. Táto izba je dokonca aj s klimatizáciou. A každá z nich má aj svoj balkón a z tohto konkrétne sa pozeráte na celú svoju záhradu. Dom má dve kúpeľne a táto na poschodí je aj s rohovou vaňou, v ktorej si vychutnáte osviežujúci kúpeľ. A s dvomi umývadlami sa pri rannej hygiene rozhodne tlačiť nebudete. Práca v záhrade aj v chladnom počasí vám vadiť nemusí, lebo v tejto infrasávne sa prehrejete a zregenerujete na počkanie. Technologické srdce domu bije tu, pekne skryté za dverami tejto skrine. Značkový, moderný kondenzačný plynový kotlík Vaillant sa vám postará o kúrenie a ohrev teplej vody v dostatočnom množstve. A pozor, na streche sú umiestnené ešte aj solárne panely, ktoré s kotlíkom spolupracujú, takže kúrite a ohrievate teplú vodu naozaj veľmi úsporne.
dom má takúto priechodnú a vykurovanú garáž, cez ktorú pekne prejdete od vchodu domu cez tento prestrešený parkovací priestor až pekne dozadu na vašu záhradu. Záhrada je veľkolepá a pekne udržiavaná a rozdeliť by sme ju mohli na 3 časti. V tej prvej, na rovinke pri terase, by ste si mohli pokojne zahrať aj futbal alebo niečo pogrilovať na vonkajšom ohnisku. V tej druhej jej časti by ste sa mohli povenovať svojmu malému vinohradu a dopestovať si sladučké strapce svojho hrozna. V tej tretej, poslednej jej časti sa pokochať napríklad aj výhľadom na svoje kráľovstvo spod stromov ovocného sadu. Tak ako vedeli by ste si predstaviť bývať na pokojnom malebnom vidieku v tomto zánovnom 5-izbovom rodinnom dome? S krytou terasou a pekne udržiavanou záhradou a všetkým, čo k tomu patrí? Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.